48. Ideme. Ale... Pohode. Pohode, môže byť. Spredu. Pozri, kolenko, dobre, ne? Paradička. Toto je tak, keď skúšaš kaskadecké kúsky. Ty kokot. Straško sa vyjebal znova. Ježiš. Stávané. Anka. Tam ideš. Dúfam, že bude popredu autobus. Prečo ide tak, ty kokot? Cez celý chodík, aj, lebo sme tu doma. Sme tu doma. Bacha. Pámo, ty už Kdež? slepý. Ešte ja sa vyjebem. Kokot. Vláča, tak pozri sa dole samého z moci a utečem dopredu. To ja tam musím robiť, hej. Tak keby som jebal, kondomom a zne prišla. Dobre, už to budeš spokoj. Poďme už.